No Ivo, povedz nám, kde vlastne sme a čo potrebujeme vedieť. Potrebujeme vedieť, kde čapujú pivo. Okay. A teraz stúpame hore popod lanovku. Máme krásny výhľad na Wannenswillinger. OK. Čiže ten kopec proste. OK. Čo povieš? Paráda, paráda. Ruky v ohni. Nádherné traily, prvý deň a veľká radosť. Chlapci, pripravení na dnešok? OK. Áno, všetko, sol, všetko? Zasolený. Zasolený sme, kávo, všetko OK. A výhľady máme super. Vysladený. Vysraný. To tam nenahráva, si? Ba, je to Toto tam. vystrihneme. To Ale nie, toto nebudeme strihať. extra diel. Takže máme tu druhý deň takzvaného Stonemana. Včera sme absolvovali ani nie dlhú cyklotúru do nejakých 40 km, ale to prevýšenie bolo celkom slušné, nejakých 1700 metrov, takže posledných 10 km bolo viac menej stúpanie a nejakých v priemere 14%, takže trošku sme to už večer cítili. No a dnes nás čaká vraj tá najkrajšia etapa, kde ideme ku najväčšiemu ľadovcu v Európe, Allesgletscher, takže už sa nevieme dočkať. Dúfame ale, že sa táto oblačnosť rozplynie a budeme mať výhľady dostačujúce na to, aby sme videli aj Matterhorn a podobne, takže veľmi sa tešíme, ideme na to. Peťo, ale nie tak do kopca. Ak sa chcete dostať na ľadovec, tak musíte prejsť takýmto fantastickým tunelom, ktorý bol určite zážitkový.
Páni, tak toto sú tie zdroje energetické. Štavly sú. Lepšie energetické zdroje. Daj si. Gelik. Tu sú nejaký záber? Aj nejakú fotku by som potreboval. Čo povieš? Tieto 20 stupňové stúpaky nás celkom preverili, nie? Našťastie. Vody dosť. Ja už som taký preverený, skôr prevarený. Ivo, posledné metre do cieľa. Kalaniu. Tak na zdravíčko. Ďakujem krásne za tento výlet. Bolo to perfektné.